bodom číslo 11. Návrh na zriadenie vecného bremena, priznanie práva uloženia vysokonapäťového kábla pre novú trafostanicu na pozemkoch 2755. Pani Klavčová nám práve ukáže, že kde to je. To je tá nová čerpačka? Nová čerpacia stanica. Áno, na Rybničnej ulici nová čerpacia stanica benzínov, či jak sa volá? Áno. Slovnaft. To je benzínov, to je tam pri benzínove. A kde je tých 7 metrov? Aha. No, tak teraz ako keď vám to vysvetlím. Oni vbehli do telesa cesty. Oni celý čas to ťahajú vedľa telesa cesty, až potom nás žiadajú 7 metrov vojsť do tohto telesa cesty. Telesom cesty nie je len koruna cesty, ale aj svah cesty. To znamená, že vbehli do svahu cesty 7 metrov, obišli nejaké pozemky 2 a idú zase naspäť vedľa toho. Stavebná komisia, čo si pamätám, tak dala tomu súhlas a cena je tam navrhovaná, to je odplatný súhlas s vecným bremenom. A sú tam dve podmienky, myslím, že cena 900 eur, či koľko som tam zachytil. A druhá vec je, že nebudú robiť problémy pri prípadnom rozširovaní Rybničnej ulice, ktorá by mala sa rekonštruovať a časom by tam mala pribudnúť, my nechceme s nej štvorprúdovku, chceme s nej dvojprúdovku, ale chceme, aby tam pribudol chodník a cyklochodník popri nej, v celom rozsahu. A toto myslím, že toto tam dúfam je. Toto tam je v tej zmluve? Áno? Takže otváram diskusiu, pani poslanci. Už vieme, kde to je, tak otváram diskusiu k tomu. Niekde sa vyparil mi pán poslanec jeden. Máte k tomu nejaké pripomienky? Návrhy? Lebo tie dve podmienky, koľko je na... Nech sa páči. Jasné, tá suma bola navrhnutá 500 a vlastne po rokovaniach s spoločnosťou, ktorá zastupuje teda Západoslovenskú. Aj v komisii, ale sme dali, myslím, návrh na zvýšenie. No, tak my sme dali návrh na zvýšenie a na základe toho návrhu na zvýšenie tak sme nejako rokovali so spoločnosťou Real, ktorá je na základe dvoch splnomocená konať a teda oni navrhli 900, teda respektíve súhlasili so 900 eur. Ale je to teda 214 eur na meter štvorcový, iba za vecné bremeno teda, hej. Je to pekné. Ja si pamätám, Mišo na stavebnej komisii tiež hovorili, že by to malo byť vyššia cena ako 500 eur. Neviem, či som aj povedal 1000 alebo koľko. 1000 som povedal, nie? No ale vyrokovalo sa 900, ja si myslím, že to nie je málo peňazí, že to je dobré. A tie podmienky, čo som povedal, že nebudú robiť naprieky pri výstavbe a rozširovaní. To vlastne je už aj v tej zmluve, ktorú nám už doručili, čiže... A poslanci teraz schváľujú toto uznesenie alebo celú zmluvu? Schváľujú to uznesenie s tým, že poverujú starostu na uzavretie tej zmluvy. V týchto intenciách? Aby to nerozoval v budúcnosti chodník a vybudovanie cyklotrasy. Dobre. Sú nejaké otázky, pripomienky? Lebo vyspovedal som ťa teda ja. Keď nie, tak dávam slovo návrhovej komisii v predloženom znení. Tak, nech sa páči. Uznesenie číslo 35, návrh na zriadenie vecného bremena na priznanie práva uloženia vysokého napätia kábla SO 621 prípojka vysokého napätia pre novú SO 622 trafostanicu na pozemkoch parcelné číslo 2755/1 v Bratislave, katastrálne územie Vajnory, prospech oprávneného Západoslovenská distribučná akciová spoločnosť. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní súhlasí s uznesením v predloženom znení. Tak. Dávam hlasovať o tom uznesení, kto je za, kto sa zdržal, kto je proti. Takže 7 za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Uznesenie je schválené. Pokračuje sa rokovanie bodom číslo 12.